Pani Remišová, ako to vnímate vy? Je školstvo prioritou pre súčasnú vládnu koalíciu? Ja mám naopak pocit, že školstvo nie je prioritou pre súčasnú vládu. A to z dvoch dôvodov. Že začíname školský rok so starými známymi problémami. Máme tu štrajkujúcich učiteľov, ktorí nie sú spokojní. A keď začnem od tých najmenších detí, predškolákov, tak opätovne tu máme niekoľko tisíc rodičov, ktorí nedokázali umiestniť svoje dieťa napríklad v škôlke. A vláda nám hovorí, pozhovejte, potrebujeme rok, dva na to, aby sme dokázali dobudovať tieto kapacity. Ale to není problém, ktorý by sme tu mali včera. Ten problém, o ňom diskutujeme, vy ste už povedali, že hovoríme o tom 10 rokov. Áno, hovoríme o tom 10 rokov a stále školský rok začíname s tými istými problémami. A ešte by som... Čiže, ak je v tom veľkom politickom diskurze, sa hovorí, že súčasná koalícia nemá alternatívu, myslíte si, že keby ste boli v exekutíve, tak veci sa pohnú veľa rýchlejšie? Myslím si, že áno. A to, že to nie je pre vládu prioritou, nasvedčovali aj takéto handrkovanie okolo peňazí. Ak by bolo skutočne školstvo prioritou, tak pán minister by priam na kolenách sa nemusel doprosovať zvýšenie rozpočtu do školstva. Ja len uvediem príklad z Nemecka. Keď Nemecko v roku 2000 zistilo, že ich žiaci dosiahli katastrofálne výsledky v PISA, že sa rapidne zhoršili, sadli si koaliční, sadli si opoziční, dohodli sa na reformnom pláne, nehovorím, že to trvalo pár mesiacov, tie diskusie trvali 2 roky, ale tá prvá finančná injekcia do školstva bola obrovská. 3 miliardy eur okamžite dali do školstva a teraz, v roku 2016, žnú výsledky. V medzinárodných testovaniach sú Nemci jedným z najlepších. Čo tam má byť z vášho pohľadu v takejto stratégii, ktorú minister chce zverejniť? Čo tam nemá chýbať, pani Remišová? Ešte predtým, ako odpoviem, tak nadviažem na to, čo ste hovorili o testoch PISA. A poviem vám, prečo si myslím, že tohtoročné testy nebudú oveľa lepšie, ako boli tie ostatné. Keď bola analýza, prečo a v čom naši žiaci zlyhávajú, tak všetci sme to veľmi dobre vedeli. Vyšlo nám z toho, že zlyhávajú nie v tom, že by zatriediť informáciu a spomenúť si na ňu, v tom boli docela dobrí. Ale zlyhávali v tom, ako tú informáciu aplikovať na nejaký kontext a ako ju použiť. To znamená, že výsledkom bolo, že naše školy už vieme minimálne 4 roky, že naše školy neučia žiakov myslieť, respektíve kriticky myslieť. Ale niečo si pamätať najmä. A teraz sa pýtam, čo iné ako naučiť správne myslieť by mali robiť naše školy? To je ich základné poznanie. A to sa potom pretavuje v problémoch, kedy mladí si niečo prečítajú na internete, veria tomu, máme tu veľa mladých, ktorí sa utekajú k extrémizmom a tak ďalej. Ďalšie problémy v školstve, a mne sa práve zdá, že pán minister o nich nehovorí, respektíve neboli ani v programovom vyhlásení a ani nebola o nich širšia diskusia. Ja ich skúsim pomenovať a myslím si, že bez toho, aby sme začali o nich hovoriť, to naše školstvo nezlepšíme. Druhý problém je Rómovia. My vieme, a to je fakt, že 70% z rómskej populácie nejde na strednú školu a nemá strednú školu. To znamená, že máme tu desatinu obyvateľstva, a z nich 500 000 a z nich 70% detí nejde na strednú školu. A teraz, dobre, môžete mi povedať, že však môžu kopať kanály alebo môžu zbierať čučoriedky. Ale tento typ zamestnania v takto sa rýchlo meniacej spoločnosti... Čiže vychovávame si ako keby generáciu nezamestnaných a nezamestnateľných. A strácenú generáciu. A ak toto nezmeníme a nebudeme sa tomu venovať, tak to bude balvan, ktorý našu krajinu bude ťahať dole. Takže toto hovoríte smerom k tej stratégii, že to vám tam chýba a malo by to tam byť. A ešte posledný taký problém, ktorý mi chýbal v takom celkovom zamyslení sa, keď rozmýšľame o školstve, to bolo, že dneska máme tak veľmi rýchlo meniacu sa spoločnosť. To znamená, že predtým ste si vystačili so zručnosťami, ja neviem, celé polstoročie. Naučili ste sa niečo, polstoročia ste celý svoj život ste nezmenili prácu a stačilo vám to. A dnes sa tá spoločnosť v podstate mení vo veľa kratších intervaloch. Za 10 rokov prišiel internet, úplne sa zmenilo rozmýšľanie, hľadanie informácií, komunikácia medzi ľuďmi a školstvo vôbec nezareagovalo. No a
to by som vyzývala pána ministra, aby sa pozrel na to vzdelávanie ako na nejaký celoživotný proces. To vzdelávanie by malo byť dostatočne flexibilné, aby v ktoromkoľvek okamihu života ste do ňoho mohli vstúpiť, ak potrebujete nejaké zručnosti, nadobudnúť ich a znovu z neho vystúpiť. To znamená, nie je základná, stredná, vysoká škola, ale celoživotný proces, ktorý by, a to vzdelávanie by malo byť na to uspôsobené. A poviem to ďalší príklad, napríklad starí ľudia. Máme tu teraz generáciu starých ľudí, to je generácia mojej mamy, ktorá nevie používať internet. Pomaly si nebudú vedieť kúpiť lístok, lebo všetko bude cez internet. Okamžitá reakcia vzdelávania by mala, aby mali možnosť ísť a znovu a naučiť sa to, čo potrebujú na život v tej zmenenej spoločnosti. Rekvalifikačné kurzy a tak ďalej. Takže tak pozrieť sa na vzdelávanie a na to učenie sa, proces učenia sa, naučiť ľudí učiť sa. Ako na nejakú celoživotnú cestu a to vzdelávanie aj tomu uspôsobiť. To som nenašla ani v programovom vyhlásení, ani v odpočte úloh, ani v nejakom celkovom diskurze pána ministra. A to možno mi chýba. Možno, že sa na to dá pozrieť aj tak, že máme veľa akutnejšie problémy. A že to na ne netreba zabúdať, ale je to zaujímavý príspevok do celej debaty. A v súvislosti s tými zmenami sa hovorí aj o optimalizácii siete škôl. Ano. Optimalizácia je vždy také slovo, ktoré môže znamenať aj niečo plus a niečo mínus. Keď sa optimalizuje, tak evidentne niektoré školy budú musieť zaniknúť. S tým sme sa stretávali aj v uplynulých rokoch. Samozrejme, buď školy spadajú pod gestiu, teda samospráv, buď pod mesta, alebo pod kraje, keď sa rozprávame o stredných školách. Ale nie je to také ľahké presvedčiť rodičov vždy, že práve tá škola, kam chodia ich deti, musí byť zrušená. Rozumejú rodičia v podstate toho, aké hlboké môžu byť v budúcnosti zmeny v školstve, aby sme mali raz naozaj dobré školstvo? Ja si myslím, že k tej téme optimalizácie treba pristupovať citlivo a opatrne. A čítala som teraz štúdiu z Inštitútu vzdelávacej politiky, kde vypočítali, koľko ušetríme, ak zrušíme školy do 50 žiakov. No a poviem vám, že sama som bola prekvapená, ale tie úspory neboli vôbec neboli nejako významné. Ak tomu prirátame ešte fakt, že tým deťom by sme mali zabezpečiť autobus, ktorý by ich vozil do školy v obci, ktorá bude vzdialená, neviem, niekoľko kilometrov, tak tie úspory, poviem, vzhľadom na investície, ktoré idú do školstva, boli minimálne. Čiže čo sa týka peňazí, neusporíme veľmi veľa. A teraz druhý aspekt je, na ktorý by sme sa mali pozrieť, je, že vieme, že vidiek sa vyľudňuje. Mladí ľudia tam nechcú žiť, odchádzajú do veľkých miest. A je iné, keď zrušíte školu v Karlovke, aj proti tomu boli veľké protesty. Sme zrušili školu, ktorá mala 188 žiakov, ale rodičia ešte stále mali možnosť nasadnúť na električku a dajú tam do vedľajšej školy. Ale zrušíte školu v obci a 10 kilometrov nemáte nič. A za druhé, tá škola v obci je možno jediným aktívnym miestom, kde je nejaký život, malo by to byť nejaké možno centrum takého aj kultúrneho života, komunitného života. Komunita sa môže spojiť a je to možno tá jediná motivácia pre mladých ľudí, aby na tom vidieku ostávali. A keď im tú školu zrušíte, tak ten vidiek sa úplne vyľudní. Takže k tejto otázke by som pristupovala veľmi citlivo a ešte je tam druhý aspekt. Ja sama som aj komunálna politička, takže viem, aké je to citlivé. A teraz skúste povedať nejakému starostovi, že viete čo, máte tu, je tu 5 obcí, ktoré sú blízko seba, ale zrušte školy vy. Ten starosta je politicky mŕtvy. A skôr by som hľadala, to je súvisiaci problém, ja nehovorím, že sa to podarí vyriešiť hneď, ale uvedomme si, že máme takmer 3000 obcí. Dánsko, ktoré má viac obyvateľov ako Slovensko, ich má 100. Čiže územnosprávne členenie už potom pijú? Áno. 3000 obcí, ktorá to všetko vyžaduje aparát, administratíva, úradníci, starostovia, poslanci, že skôr by som začala z územnoprávne presne členenie, reforma, a kde by sa aj tá optimalizácia školskej siete robila oveľa ľahšie ako v súčasnej situácii. No, rozprávame sa aj o tom, že naše školy vychovávajú viac menej, a už potom tie stredné a vysoké a tak ďalej, ľudí, ktorí sú nezamestnateľní vo finále, alebo prípadne niekto s diplomom potom nakoniec robí, čo vlastne by s ním robiť nemal, nekvalifikovanú robotu. Čiže keď dobehne táto stratégia, tak reálne budeme vidieť už výsledky na konci tohto volebného obdobia? Malo by to tak byť? S tým sa to tak robí a preto sa to aj deje, aby to tak bolo. Veríte tomu, že to tak bude, pani Remišová? Neverím tomu, ale a čo tomu bráni? Nie preto, že by som neverila pánu ministrovi alebo tejto vláde, že to nedokážu urobiť. Niektoré parciálne problémy
dokážete vyriešiť, zmeníte financovanie, začne to platiť od toho a toho dátumu a pôjde to. Ale keď sa bavíme o tom, že či zmeníme školský systém, alebo či zlepšíme kvalitu vzdelávania, a teraz sa ma spýtate, že či to bude vidieť za 3 roky, tak ja vám poviem, že nie. Ja si myslím, že na to treba možno 7 rokov, 2 volebné cykly a je to úplne v poriadku. Je to úplne v poriadku, ale to znamená, že musíme rozmýšľať o tom, lebo my stále rozmýšľame, aké to počúvame, čítam tie ministerské dokumenty, vidím tam informačný systém, vidím tam kredity. Je to dôležité? Je, samozrejme. Ale ešte raz, ja tam nevidím hĺbkovú analýzu toho, ako zmeniť ten učebný proces. My máme problém. My máme zadarmo školstvo, to ste správne povedali, že máme bezplatné školstvo. Tá koncepcia nám tu ostala z komunizmu. Ale to není školstvo s rovnakými príležitosťami. Zase z testu PISA vieme, že tie nožnice sa otvárajú. My sme krajina, ktorá má najviac otvorené nožnice medzi top najlepšími žiakmi a tými najhoršími. Tam je obrovský, obrovský rozptyl. To znamená, že v tejto republike u nás sú žiaci, ktorí majú prístup do veľmi nekvalitných škôl, alebo sa naučia toho veľmi málo. Ja neviem, tie dôvody, neprebehla diskusia, neanalyzovali sme ich, prečo je to tak. A potom sú tu žiaci, ktorí sú veľmi dobrí, kde to školstvo pre nich funguje. A teraz sa pýtam, prečo to školstvo nefunguje rovnako pre každého? Pre tých žiakov. A táto debata neprebehla. Čiže ja si myslím, že pokiaľ neprebehne táto debata, tak tie výsledky nebudeme mať ani za 2 volebné obdobia.